Od liberálov počujeme, že rozmanitosť je sila a preto potrebujeme migrantov z rôznych pôvodov v Európe a na Slovensku. Na podporu toho argumenta napríklad používajú šport, kde rozmanitosť je veľká výhoda pre skupiny. Ale ako to vyzerá, keď máš rozmanitosť v jednej krajine? Multietnické krajiny skoro nikdy nefungujú a keď fungujú ako napríklad India, tak sú všetci zjednotení buď okolo nacionalizmu alebo inej ideológie. Začneme ale najprv tým, kde rozmanitosť je dobrá a kde historicky fungovala. Rozmanitosť je dôsledok globalizmu, čo som veľmi kritický, ale nesmieme zabudnúť na tie výhody ako prístup k iným technológiám a kultúram. Rozmanitosť umožnila napríklad Spojeným štátom byť najúspešnejšia krajina na celom svete. Ale nie každá rozmanitosť je istá. Tá rozmanitosť, ktorá pomohla Spojeným štátom, bola hlavne európska rozmanitosť. Spojené štáty boli de facto celá Európa pod jednou krajinou. Ale problémy začínajú, keď tá rozmanitosť začne obsahovať moc cudzie kultúry a ľudí. Afroameričania sú napríklad veľmi dôležití pre americkú kultúru, ale veľa sú zase problematickí tým, že sú kriminálni. Takže rozmanitosť môže fungovať a byť výhodná, ale len v miere a s podobnými kultúrami. Ale počkajme, Slovensko nie je 100% slovenské. Máme Maďarov, Ukrajincov, Čechov, Rómov, Rusinov a Goralov. My už máme malú rozmanitosť s podobnými kultúrami. Tak na čo potrebujeme ešte viacej etnických skupín, keď už ich tu máme dosť? Toto je falošný argument progresívcov, že potrebujeme viacej rozmanitosti a je to len výhovorka na to vymeniť slovenské obyvateľstvo. Namiesto toho, aby sme strácali peniaze cez migráciu ako západné krajiny, tak môžeme investovať peniaze na zvýšenie pôrodnosti. Lebo keď zvýšime pôrodnosť, tak za 25 rokov budeme mať ten problém o demografike navždy vyriešený. Ale v prípadu migrácie len zdržíme ten problém o pár rokov a pritom zničíme Slovensko. Realita je, že rozmanitosť nie je síla, ale slabosť. V Rakúsku-Uhorsku bola tá rozmanitosť zodpovedná pre prvú svetovú vojnu. V Juhoslávii bola zodpovedná za občiansku vojnu. V Blízkom východu je zodpovedná za konflikty a v Iránu môže byť zodpovedná za kolaps toho režimu. Lebo ako som v minulom videu povedal, tak v Iránu nežijú len Iránci. Oni sú len tak 60% obyvateľstva. Zbytok sú etnické menšiny ako Azerbajdžanci a Kurdi. Tieto etnické menšiny žijú spolu a majú skoro autonómne regióny. A v čase nejakej krízy sú oni tí prví, čo sú nespokojní s vládou. Takisto to bolo aj na začiatku 20. storočia v Rakúsku-Uhorsku. A preto by mohli USA a Izrael využiť tieto menšiny v Iránu na inváziu Irána a týmto zničiť celý iránsky režim. Ale aj v Spojených štátoch začína byť tá rozmanitosť veľký problém, lebo nie je už hlavne európska, ale celosvetová. A tie následky toho uvidíme v priebehu ďalších rokov. Jednu vec, ktorú chcem ešte povedať, čo som hlavne od starších počul, je, že rozmanitosť a migrácia je dobrá kvôli jedlu. Tell me, what didn't you like before? What are you glad is gone from the Britain you grew up in? Let me tell you, if you came to London in the 50s and 60s, the food was crap. Vedeli ste ale, že nepotrebujeme cudzincov na to, aby sme mali cudzie jedlo? Môžeš úplne ľahko vďaka internetu a umelej inteligencii vyhľadať recept pre hoci aké jedlo. Toto je zase len výhovorka pre výmenu obyvateľstva. Áno, tá správna rozmanitosť môže byť silou pre krajinu, ale existuje pritom veľa faktorov. Najlepšia rozmanitosť je v miere a medzi podobnými kultúrmi. Tak ako to máme my na Slovensku, alebo ako to mali Spojené štáty pred 100 rokmi. Ale vďaka sociálnym sieťam už ani nie je potreba mať rozmanitosť v krajine. Preto sú tie argumenty, ktoré sa dneska používajú pre rozmanitosť, zastarané. Multietnické spoločnosti sú celkom väčšie riziko ako výhoda a nemôžu dlhodobo fungovať. Chcem sa ospravedlniť, že som minulý týždeň nebol aktívny a za trochu kratšie video dneska. Mal som chrypku, ktorá ma úplne zničila a možno si ešte aj teraz všimnete, že mám taký iný hlas. Ale teraz som späť. Budem mať za týždeň prázdniny a môžem sa zase venovať tomto kanálu. Ďakujem za celú podporu. Ja som Slovak Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.